Príhovory profesora Štefana Kaščaja. Pozrime sa za seba a premýšľajme, ako ďalej. V komunikačnom prostredí človek nájde čokoľvek a žiaľ mnohokrát neodolá pokušeniu nahliadnúť do obsahu článku alebo aj artefaktu iného typu svojimi titulkami vábiacemu k nazretiu. V mnohom to môže vyzerať, že máme dosť času aj na táraniny a začneme dumať nad tým všetkým, akoby vykoľajení z rútiaceho sa rýchlika. Namiesto tvorby artefaktov, ktoré sú spoločensko-ekonomicky žiaduce, vrháme svoju energiu na čokoľvek, čo sa na prvý pohľad javí ako zaujímavé, v mnohom sľubujúce naplnenie aj našich verejne nepriznaných túžob. Stretávame sa veľmi často aj s tým, že vytrhnuté súvislosti z jadra problému vo vede, v umení a vôbec akoby zaujímavosti vnášame nielen do každodenných debát, ale aj vytváraní a ďalšieho šírenia nepravd. Zaberá to veľa času, ktorého je poväčšine tak málo aj na nové, potrebné veci, na názory, ktoré by mohli viesť k poctivým predsavzatiam, urobiť niečo, čo je dnes tak žiaduce a prispieť k spoločenskému dianiu s pozitívnymi myšlienkami. Žiada sa aspoň načrtnúť, ako ďalej, ako sa môžeme osobne pričiniť o pokrok, či už vo vedeckých alebo aj umeleckých disciplínach. Žiaľ, často aj na týchto poliach dochádza k nevôli, nespokojnosti a nadávkam na všetko, čo hraničí s vlastnými túžbami a bez osobného pričinenia k dobru. Podaktorí sa stávajú kverulantmi pri akomkoľvek stretnutí nielen s vedcami a intelektuálnou komoditou, konajú úplne inak. Liečia si vlastné problémy ohováraním i nadávkami vždy a svojim popleteným úvahám bez konkrétnych realizačných predstáv. Srší v nich zloba a nevraživosť. Takéto prezentácie naplnené toxínmi škodia sebe samému, aj vlastnému okoliu a znechucujú život iným, ktorí sa oddávajú šíreniu dobra a užitočnosti v prospech človeka. Je na čase prekonať chápanie zaužívanej terminológie týkajúcej sa prezentácie určitých artefaktov a tasiť sa s nabrúsenou šablou s takým podaním vlastnej excelentnosti, dokonca až zbožňovania určitých ideí akoby pokrokových, svetových obsahov umenia, ale aj vedy, podnikania a iných duševných produktov. Významnosť prezentácie totiž rastie s obsahom prezentovaného artefaktu v priamej súvislosti so spoločenským významom jeho účinku na vnímateľa, s veľkosťou možného zásahu ľudí, ktorí práve vzhľadom na spoločenský význam prezentovaného diela sú zodpovední a spôsobili prispieť k naplneniu spoločensky významných a žiaducich cieľov.